Frodo prišiel o rodičov kvôli Gloomovi? Predstavte si, že Frodo neprišiel o rodičov len nešťastnou náhodou. Na rieke Brandywine internetom už dlhšie koluje šokujúca teória, že za ich tragédiou mohol stáť samotný Gollum. Gandalf totižto v knihách spomína, že Gollum pri svojom pátraní po prstení dorazil až k veľkej rieke a potom sa vrátil späť. Niektorí veria, že touto riekou mohla byť práve Brandywine, miesto, kde sa Drogo a Primola Bagginsovci údajne utopili. Podľa tejto myšlienky Gollum možno považoval Droga za Bilba, alebo dúfal, že mu Bagginsovci prezradia cestu k prsteniu. Ak na nich zaútočil počas výletu loďou, boj mohol skončiť obrovskou tragédiou. Podobnosť s tragédiou Deagola, ktorú sme videli aj v Návrate kráľa, je až mrazivá. Naviac Gollum má schopnosť pohybovať sa nenápadne vo vode celú teóriu ešte posilňuje. Aj keď je teória neoverená, dodáva vzťahu Froda a Golluma ešte temnejší rozmer. Frodo by totiž prejavil milosť tvorovi, ktorý pripravil jeho rodičov o život. A čo si o tejto teórii myslíte vy? Napíšte nám do komentárov a nezabudnite dať follow pre viac podobných teórií.